vyjadrení ministerstva z tých dní bolo aj uvedená taká informácia, že ste narušili intimnú zónu tým ženám, že oni reagovali len impulzívne, kvázi ako reakcia na to, že ste im narušili tú intimnú zónu. Vy ako policajt to ako vnímate aj vzhľadom na zákon o policajnom zbore a kompetencie? Tak s tou intimnou zónou si myslím, že to je vymyslené, pretože ja som od tej ženy stál asi meter, možno aj viac. Tá žena ku mne pristúpila a úmyselne ma sotila. Na to som zareagoval tak, že som použil donocovacie prostriedky. Čo Maria, akým spôsobom unikol to video? Vy nám to viete? Ja to bol absolútne neviem. Ja som ten deň, ak sa to stalo, poslala to video trom ľuďom, mojim blízkym kamarátom a rodine a z tých troch ľudí ja absolútne neviem, kto, kedy, komu poslal a kto následne tam o mediálne spoženie bola, pretože niekto to by to mňa vyhražal. Ja som nechcel robiť kvôli vlastnej bezpečnosti a kvôli pohodlie firmy, aby mňa bol zvolené firmy. Čiže vy ste to poslali nejakým svojim kamarátom a je medzi tými kamarátmi nejaký policajt? Nie. Čiže neviete, ako sa to dostalo? Nie, netuším, naozaj netuším. Ani ste nepatrali potom? Snažila som sa, ale už to bolo úplne zbytočné. Neprišla som na to doteraz. Viete, ako uniklo to video? Mala ho len poškodená? Ja som to video videl vtedy a potom ešte raz doma a to bolo všetko. A to bolo, hovorím, že to bol dosť dlhý časový úsek, pokiaľ to video sa dostalo von. Takže vy viete, že to video poskytol médiám iný policajt, kolega pána Tiefenbacha? To neviem. To mi je novinka. V prípade, ak by ste boli úspešní v tomto konaní, budete žiadať odškodné alebo návrat do policajného zboru? No určite by som sa rád vrátil na tú pozíciu, kde som bol. A znova by som potlačal drogovú trestnú činnosť, čo ma nesmierne baví.